Dobrý deň, priatelia. Nachádzame sa v Považskej Bystrici na ulici Lánska. Táto ulica patrí medzi veľmi vyhľadávané tým, že je tu kompletná občianska vybavenosť. Dnes sme si pre vás pripravili veľmi zaujímavú ponuku. Jedná sa o trojizbový byt, ktorý je kompletne a luxusne zrekonštruovaný. Jeho rozloha je 72 m štvorcových a nachádza sa v tehlovom bytovom dome. Poďme sa naň spoločne pozrieť. Byt prešiel kompletnou rekonštrukciou, nové sú elektrické rozvody, vonkajšie elektrické žalúzie, svetlá na ovládanie, bezpečnostné zabezpečenie s alarmom a s kamerou, bezpečnostné dvere, protihlukové sklá na plastových oknách. Táto nehnuteľnosť sa nachádza na druhom poschodí v tehlovom bytovom dome. Nachádza sa vo vyhľadávanej lokalite, kde je kompletná občianska vybavenosť. Obývacia miestnosť je kompletne prerobená i zariadená. Kuchynská linka je kompletne zariadená všetkými elektrospotrebičmi. V kúpeľni sa nachádza hydromasážna vaňa s bidetom. Bytový dom má vlastnú kotolňu, ktorá výrazne znižuje mesačné náklady. Ďalšou veľkou výhodou pri kúpe tejto nehnuteľnosti je vlastné parkovisko pre 3 osobné automobily. Pokiaľ hľadáte krásny byt, kompletne prerobený a zariadený, navyše s vlastným parkovacím miestom a v skvelej lokalite, toto je ponuka priamo pre vás. Neváhajte nás kontaktovať. Moje meno je Dominika Černianská. Ja sa volám Simona Janíková. A pracujeme v realitnej kancelárii Tu Reality.